Poďme sa zachrániť, v sebe máš ten protijed. Nevisím si zvaní vlastný svet. Poďme sa zachrániť, radšej nikdy a hneď. Šťastie musíš krajšie vymyslieť. Pán to filmuje na YouTube. Škoda, že je to pán. Keby to bola slečna, tak jej poviem. Určite na tom YouTube dosiahneme niekoľko spoločných krásnych klikov. Milo, som prekvapený, lebo ja som v Žiline dávno nehral, teda hral som pre nejaké firmy, ale regulárny koncert dávno nie. A vlastne toto bola sada, ktorú som hral na Unplugged turné v Amerike naposledy, v Austrálii, v Bruseli. Či dáš na mňa pusu, či nakopneš od hnusu. Svet je krásny za mnou, na pinavých džínsach. A sami sa hojda, sexy rytme projda. Som bol prekvapený hlavne, že ľudia reagovali na detské piesne. Som zistil, že to už je vlastne generácia tých mladých ľudí. A som prekvapený, fakt, že Žilina ako centrum Slovenska je z Bystrice. Dobre. Zviazali ho, zobrali mu kúdočku. Zvedaví ste, čo si teraz s ňou. A tak tie detské piesne pre mňa znamenali slobodu vyjadrovania, pretože deti sú nezakomplexované a pri tom textovaní detských piesní sa človek môže vyjadrovať slobodnejšie. Hlavne sa tam dá používať humor. Jež to... Ja nie som taký skladateľ, ako bol Ivan Mládek, alebo tak, že by som použil humor, ale je mi blízky humor v textovaní, alebo nadhľad. Hej, takže, a tam si môžem dovoliť otvoriť hubu v podstate. Takže pre mňa je to srdečná záležitosť a bol som prekvapený, ako dobre ľudia reagovali na detské piesne. Vlky, smejú sa chychy, plávia sa spolu, kanálom dolu. Už sa tešia, že až prídu do centra, pôjdu niekam do baru sa prevetrať. Kým hneď je lotom, uzelý strom, že už je na svatý čas. Ale decka, ja som z Grécka, ja som váš európsky dlh. To som napísal pre naše deti. Dobre. Tak ja veľmi nie som, ja radšej darujem darčeky, ja som taký darovací typ. Ja radšej dávam darčeky, než dostávam, ale spomínam si na jeden darček a už som to hovoril v médiách. My sme hrali vianočný koncert v Lucerne s kapelou a zrazu z horných, to je také ako divadlo, z hornej lóže niekto hodil cibuľu. Ja som si myslel, že je to niečo ako paradajka, vidíte, že vyjadrenie niečoho zlého. A tak som si to akože schválne nevšímal, že som sa bál, že je to naozaj vyjadrenie negatívnych pocitov z mojej muziky. A v šatni som vzal tú cibuľu, oni mi to donesli všetko do šatne, tie kvety a mončičakov a tak. Ja som hľadal tú cibuľu medzi tým a našiel som ju a tam bol taký listoček na tej cibuľu, že kdyby nebylo tých písniček pro mňa, tak je všechno k pláči. A mne sa to zdá taký pekný darček, takže ďakujem za tú cibuľu. Ožratý rozhodca spíska lepšie ako vy. A ideme spievať? Sám s nohami na stole zrazu život ma prebolel, sám s nohami na stole. Na Slovensku nie je veľa hudobných klubov a Smer patrí medzi špičku, pretože som si pozrel stránku, kde sú všetci okrem mňa. Tak ja som vlastne jeden z posledných, ktorý tu ešte nehral. Dneska som bol
znesvetený, veľmi pekne, asi 100 dámami, takže ja želám klubu Smer, aby pestovali tradíciu slovenskej muziky. Je to veľmi vzácne a veľmi si to vážim, takže Smer Žilina, nech žije. Že vedie tento klub. Ďakujem pánovi Zúkánovi za skvelý zvuk. Ďakujem.